Vítajte pri inštruktážnom videu k mobilnej aplikácii Atakarnet. Táto digitálna novinka od Medzinárodnej obchodnej komory vám umožní jednoducho spravovať Atakarnety priamo v mobile. Od ukladania dokumentov, cez tvorbu colných vyhlásení, až po získanie potvrdení. Ušetrí vám čas a zjednoduší dočasný dovoz tovaru do zahraničia. Počas pilotnej fázy Atakarnet projektu nezabudnite. Na colnici predkladajte papierovú aj digitálnu verziu Atakarnetu. Poďme sa pozrieť, ako to funguje. Vyhľadajte si aplikáciu Atakarnet v obchode App Store alebo Google Play Store. Pri registrácii vyplňte požadované polia. V úvodnej ponuke sa vám zobrazia 4 dlaždice, vyberte Karnets. Pre stiahnutie karnetu do svojho zariadenia stlačte symbol plus v pravom hornom rohu. Vložte číslo karnetu alebo ID a PIN kód karnetu, ktoré ste dostali od vášho vydávajúceho pracoviska alebo ktoré vám poslal držiteľ karnetu. Stlačte stiahnuť alebo naskenujte QR kód s tlačením ikony čiarového kódu pre rýchlejšie načítanie karnetu. Karnet si naskenujeme pomocou QR kódu. Pred prípravou na cestu a prípravou na colnú deklaráciu je potrebné karnet aktivovať, a to tak, ako by ste ho predkladali colným orgánom na kontrolu a odsúhlasenie na vnútrozemskej colnici. Stačí si vytvoriť prípravu na cestu podľa nasledujúcich krokov a pri colnej kontrole najskôr použiť aktivačný QR kód. Pred príchodom na colnicu je potrebné pripraviť si colné vyhlásenie. V hlavnom menu si zvoľte možnosť Karnets alebo si vyberte karnety z bočného panelu ponuky. Vyberte karnet, ktorý chcete predložiť na deklaráciu. V spodnej časti kliknite na Travels, vyplňte požadované polia, dotykom na symbol plus v časti deklarovaný tovar otvoríte zoznam tovaru pod karnetom. Vyberte všetky položky tovaru zo súhrnného zoznamu karnetu ATA, ktoré plánujete deklarovať, buď vpísaním ich poradového čísla do políčka v hornej časti obrazovky, alebo použitím symbolov plus a mínus. Pokiaľ chcete deklarovať všetky tovarové položky, zvoľte možnosť Select All. Výber zrušite voľbou Unselect All. Pre ukončenie výberu položiek stlačte symbol šípka vľavo v ľavom hornom rohu. Dotykom zvoľte Uložiť. Ak chcete urobiť zmeny, stlačte Edit a po ukončení zmien opäť zvoľte Uložiť. V prípade potreby môžete pripravenú transakciu vymazať dotykom na tlačidlo Delete. V hlavnom menu stlačte dlaždicu Karnets. Zo zoznamu dotykom vyberte karnet, ktorý chcete predložiť na colnú deklaráciu. V dolnom menu vyberte Travels. Dotykom na ikonu QR kódu otvorte karty colných deklarácií. Potiahnutím doprava alebo doľava, alebo klepnutím na symbol šípky doprava alebo doľava si zvolíte želanú kartu colnej deklarácie. Prečítajte si zmluvné podmienky a potvrďte svoj súhlas s vyhlásením dotykom na políčko I confirm. Zobrazí sa QR kód, ktorý predložíte colným orgánom na účely kontroly karnetu a tovaru pod karnetom. Nezabudnite, že pred každou colnou deklaráciou je potrebné colníkovi predložiť QR kód, či už pri vývoze, dovoze, spätnom vývoze alebo spätnom dovoze. Veríme, že toto video bolo pre vás užitočné a v prípade akýchkoľvek ďalších otázok sú vám pracovníci Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory pripravení pomôcť. Kontakt nájdete na obrazovke.